Dobrý deň, priatelia. Dnes vás vítam zo Sliača, spod kúpeľov, priamo z Kúpeľnej ulice. A mám tu pre vás pripravený tehlový trojizbový byt, čiastočne prerobený, už s murovaným jadrom, medenou elektrikou a čo je v dnešnej dobe dôležité, vlastným kúrením, ktoré si sami regulujete a potom iba na vás záleží, koľko budete mesačne platiť. Ak vás takáto ponuka trojizbáku na Sliači tehlového zaujíma, poďte sa pozrieť na video prehliadku. Tak ako, priatelia, zaujal vás tento byt? Viete si predstaviť, ako si ho dotvoríte podľa vlastných predstav? Ak áno a chcete ho vidieť naživo, neváhajte, volajte, píšte, dohodneme sa na obhliadke. Igor Ambrózy 0948 22 44 24 alebo mail igor@ambrozy.sk. Teším sa na stretnutie. Pekný deň.